Ja a môj najlepší priateľ ChatGPT sa rozhodli, že my ideme urobiť novú cruelty-free skincare rutinu. OK, cute. Thank you. Ja som mala svoju skincare rutinu odporúčanú. Som vegetariánka. Všetká moja dekoratívna kozmetika je cruelty free. Používam značky ako Essence, Makeup Revolution a proste naše značky. Ale proste, čo sa týka tej skincare, tak tá bola veľmi náročná, ale moja skin ani nevyzerá tak, ako si to predstavujem. Takže, let's check this out. Haul. Niacinamid so zinkom. Toto máme teda používať po odličení a vyčistení pleti každé ráno a každý večer. 3-krát týždenne, počkajte, to máme striedať retinoidom 2%. OK, toto je krém. Toto je krém na ráno aj na večer, jeden. Doteraz som mala denný aj nočný. Takže uvidíme, toto má byť aj na deň, aj na noc. A skúšame nejakú značku Pyung Kang Yul. Majú ju na Cosibela, neviem. A je vraj cruelty free a je vraj podľa ChatGPT najvhodnejšia, tak som extrémne zvedavá. Toto je cleansing oil od tej istej značky, sú to určite nejaké miniatúrky alebo čo, ale nevidela som, že by mali full size version. A vyzerá, že to je všetko. A posledné, čo nám tu chýba, je na deň SPF, ale to poradil z DM-ky, takže skočím do DM-ky a tam ho kúpim, to som teda neobjednávala. Ďakujem za vašu pozornosť a budem vás updateovať o tom, ako sa táto skincare rutina vyvíja, OK? Over time.